Pozdravujem. Priatelia, Slovenky a Slováci, dovolte mi privítať vás na tomto pietnom mieste pri príležitosti takého tichého, pokojného a najmä mierového stretnutia. Nerad by som bol, keby toto naše stretnutie bolo vnímané ako nejaký protivládny protest, tak ešte raz nech toto naše pokojné a najmä mierové stretnutie vraj mám hovoriť hlasnejšie, tak sa budem snažiť trošku kričať do mikrofónu. Tak vás teda aj všetkých vzadu ešte raz vítam na tomto pokojnom mierovom stretnutí na pietnom mieste Slavín, z ktorého chceme odovzdať posolstvo mieru a zdravého rozumu do celého sveta. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. Ale blesky hromu zbuzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu zbuzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Dámy a páni, dovolte mi na úvod tohto nášho stretnutia po odznení štátnej hymny Slovenskej republiky predstaviť aj našich vzácnych hostí, predsedu strany Smer sociálna demokracia Roberta Fica. Podpredsedu strany Smer sociálna demokracia a podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky Juraja Blanára. Ďalších podpredsedov, menovite Erika Kaliňáka.
Ladislava Kamenického, Richarda Takáča, Luboša Blahu, predsedu zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky Mariana Kerryho a všetkých ostatných poslancov Národnej rady Slovenskej republiky za stranu Smer sociálna demokracia, ako aj krajských okresných funkcionárov strany Smer SD. Aby som to ďalej nedaťahoval, dámy a páni, ďakujem krásne za vaše privítanie a odovzdávam slovo predsedovi strany Robertovi Ficovi. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vážení spoluobčania Slovenskej republiky. Dovolte mi, aby som vám všetkým poďakoval, že ste prišli na toto posvätné miesto. Áno, našim záujmom dnes bolo sa tu kľudne mierovo stretnúť a povedať jasné áno mieru a jasné nie vojne. Ale nejde to. Ale nejde to úplne bez toho, aby sme nemenovali konkrétnych hráčov na slovenskej politickej scéne, z ktorých každý hrá úplne inú hru. Ale začnem inak. Každý z vás, kto tu bol 4. apríla, alebo deň predtým, alebo deň po, a prišiel poďakovať vojakom Červenej armády za oslobodenie Slovenska, klobúk pred vami dole, pretože ani prezidentka Čaputová nenabrala odvahu. Ani Heger nenabral odvahu. A rovnako nenabral odvahu ani predseda parlamentu. Viete, vážení priatelia, drahé Slovenky, drahí Slováci, drahé Slovenky, drahí Slováci, milí priatelia, dovolte mi, aby som začal veľmi jednoduchým príbehom, ktorý popíše, akú máme neúctu k histórii a k ľuďom, ktorí tu nechali svoje životy. Čo ste z Bratislavy, tak tento príbeh poznáte lepšie ako tí, ktorí ste prišli z iných kútov Slovenska. Viete, že krátko po tom, ako došlo k prvým operáciám, ktoré sa týkali oslobodenia Bratislavy a Brna, bol vyhodený do vzduchu most cez Dunaj. A prišli špeciálne technické jednotky Červenej armády a tento most postavili doslova a do písmena za pár mesiacov. No keby mali verejné obstarávanie, tak doteraz ten most samozrejme postavený nie je. Ale oni ho postavili za niekoľko mesiacov. A na pamiatku odovzdania tohto mostu, ktorý bol veľmi dôležitý pre Bratislavu a okolie, bola zavesená veľká pamätná tabuľa, kde bolo presne povedané, ako ten most vznikol, kto ho postavil a bolo to aj v spolupráci s československými podnikmi. Keď došlo k rekonštrukcii tohto mostu pred niekoľkými rokmi, tak tabuľu niekto dal dole z toho domčeka a či veríte alebo neveríte, dali ju do zberných surovín. Našťastie v zberných surovinách robil človek, obyčajný človek, ale so zdravým rozumom, ktorý mi z ničoho nič zabúchal vtedy na dvere úradu vlády. A povedal, pán premiér, nebudete veriť, toto niekto priniesol do zberných surovín. Tak som si to zobral, tú dosku, obrovská je, váži asi 50 kg a čakal som, kedy skončí rekonštrukcia mostu. Keď bol most hotový, tak som išiel za vedením mesta Bratislava a hovorím im, tak priatelia, most Červenej armády, nech ho nazývame akokoľvek, je opravený, dajme tam tú tabuľu naspäť. Viete, čo mi na to povedali? To je iný most. To už nemá nič spoločné s minulosťou a ja sa domnievam, že toto je typický príklad toho,
ako zabúdame všetci na minulosť. Prečo sme vás dnes zavolali sem? My sme vás dnes zavolali sem, lebo toto je miesto posvetné, kde na jednom mieste, bok po boku, ležia aj ruskí vojaci, aj ukrajinskí vojaci, ale určite aj bieloruskí vojaci. Našli by ste aj Kazachov, našli by ste aj Uzbekistanov, našli by ste všetkých možných vojakov, ktorí oslobodzovali Bratislavu. A my dnes zrazu stojíme pred krutou históriou a krutým svedectvom, že dva slovanské národy sa navzájom zabíjajú na území Ukrajiny. My musíme povedať, stačilo, mier je jediné riešenie, nie vojna. A chcem, aby odtiaľ toto slovo mier zaznelo tak, ako sa len dá. Veľmi vás o to prosím. Dovolte mi, aby som to ilustroval ešte na jednom príklade. Viete, keby aspoň to slovo mier bolo v retorike slovenských a európskych politikov. Veď to slovo mier prestalo existovať. Pamätám sa, prepáčte, že niekedy hovorím tieto príbehy, ale už som v tej politike niečo zažil. Návštevu a stretol som sa v Izraeli s predsedom izraelského parlamentu alebo Knesetu. A tento predseda parlamentu, veľmi múdry človek, pretože Izrael je v permanentnom konflikte so susedmi a susedia sú v konflikte s ním, mi dával darček zo skrine a hovorí mi, že Robert, mám plnú skriňu holubíc mieru. Mám plné prejavy, plné slovo miery, ale mier v krajine nemáme. Bohužiaľ, na Slovensku už ani nevedia povedať slovo mier. Ja to nepočujem od nikoho z predstaviteľov Európskej únie. Ako je možné, že Európska únia, ktorá má už dnes možno bez Veľkej Británie 500 miliónov obyvateľov, nie je schopná zohrať úlohu mierotvorcu? Ako je možné, že Európska únia nevyužije svoju kapacitu, nepožiada vojnové strany na Ukrajine, aby okamžite nastalo prímerie a začalo sa rokovať? Odpoveď je jednoduchá, lebo Európska únia nemá vlastnú zahraničnú politiku a je v závese amerických záujmov. Toto je celý problém, ktorý tu máme. Všimnite si našich politikov. Ja nepočujem od nikoho z najvyšších ústavných činiteľov slovo mier, ale počúvame S-300, počúvame Miginy, počúvame Zuzany, hlavne tá z toho prezidentského paláca by tam mala ísť na Ukrajinu. Počúvame len samé slova o vojne. Nič iné nevedia naši predstavitelia, len posielať zbrane na Ukrajinu. Áno, je tam nešťastie a našou povinnosťou je pomáhať ľuďom na Ukrajine všemožným spôsobom. Ja chcem poďakovať aj mojim kolegom z poslaneckého klubu Smeru sociálna demokracia. My sme veľmi konkrétne pomohli jednému malú mestu na Ukrajine, ktoré sa nazýva Perečín. Ale odmietame pozbudzovať vojnový konflikt posielaním ďalších a ďalších zbraní. Preto prosím, urobme dnes a na záver vám ponúkneme jedno spoločné vyhlásenie k Európskej únii, kde im povieme, vymaňte sa konečne z amerických rúk. Ak niekomu vyhovuje táto vojna, sú to Spojené štáty americké. A vyhovuje preto, majú na to viac dôvodov. Prvý dôvod je, že sa chceli priblížiť so svojimi vojskami k hraniciam Ruskej federácie, čo sa im podarilo. Bola predsa podpísaná zradcovská dohoda medzi Slovenskom a Spojenými štátmi a komplet celý vzdušný priestor bol odozdaný Američanom. Všimnite si, vážení priatelia, všetci hovoria, poďme zastaviť plyn, poďme zastaviť ropu. A čo budeme kupovať? Budeme kupovať dvakrát drahší americký skvapalnený plyn. Pozrite sa, aký zákon prijali Spojené štáty o pôžičke vojnovej Ukrajine. Čiže zarobia na tom, približia sa vojensky a majú aj tretí cieľ. A ten tretí cieľ je zarezať Ruskú federáciu, ale toto ja hodnotiť nebudem a neviem, lebo nemám dostatok informácií, čo sa momentálne deje. Ale Európska únia sa musí vymaniť z tohto tlaku. Musíme mať vlastný názor. Viete, komu tá vojna uškodí?
tá vojna uškodí a hlavnou obeťou vojny bude Európska únia a slabé krajiny Európskej únie, ako sme my, lebo to všetci pocítime na zdražovaní. A máme legitímnu otázku, prečo vy, ako tu stojíte, máme platiť 2 eurá za benzín? A prečo máme platiť o 30-40% viacej za potraviny? Za nejakú vojnu, s ktorou nič nemáme? Žiadajme spoločne Európsku úniu, aby zavolala účastníkov tohto konfliktu, aby si sadli, aby bol okamžité prímerie, len vtedy môže nastať nejaký posun. Nech zaznie, vážení priatelia, z tohto miesta, z posvätného miesta, zo Slavína, posolstvo mieru, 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 nie posolstvo vojny, vojny a vojny, ktoré počúvame od našich vládnych predstaviteľov. Ďakujem, že ste prišli. Milé Slovenky, milí Slováci, nech tento hlas boja za mier počujú aj na zvyšku Slovenska. Tak ako odtiaľto sloboda sa dostávala aj na územie celého Slovenska a svedčia o tom aj mnohé takéto pietné miesta, ktoré hovoria o tom, že tu boli ľudia, ktorí prišli s Červenou armádou a s ďalšími, ktorí pomáhali oslobodiť našu vlast od nacistov. Preto nech tento odkaz zaznie nahlas aj na celé Slovensko. A hlavne nech zaznie aj výzva všetkým tým, ktorí dnes všemožne podporujú vraždenie na Ukrajine, aby rovnakú energiu na to, ako dávajú zbrane, ako neustále podporujú tento konflikt, venovali na to, aby sa rokovalo o miery. Pretože to je jediné, čo môže priniesť pokoj, ale predovšetkým zbytočné vraždenie. Milé Slovenky a Slováci, nech žije mier na celé Slovensko, na celý svet. Nech žije mier. Milí priatelia, Slovenky a Slováci, poďakujme spoločne Červenej armáde, poďakujme spoločne ruskému národu, pretože na Slavíne sa musí ďakovať tým, ktorí oslobodili tento národ od fašizmu. A fašizmus sa znova vracia. Zaviedli cenzúru. A pani prezidentka Zuzana Čaputová v paláci najnovšie hovorí, že my sme Ukrajinci. Tak je odkážme, čo sme. My sme Slováci! My sme Slováci! My sme Slováci! My sme Slováci! Odrazu je hanbou povedať, že chceme sa starať o sociálne práva Slovákov, našich seniorov, našich mladých rodín. Vraj je to hanba. Odrazu je hanba povedať, že nechceme, aby na Slovensku zaznievali banderovské pozdravy, ako je sláva Ukrajine. Jednoducho tu fašizmus nechceme. Odrazu je hanbou povedať, že chceme mier, že nechceme posielať zbrane na Ukrajinu, že chceme riešiť chlieb pre Slovákov. Slovensko musí stáť na prvom mieste. Slovensko na prvom mieste! Slovensko na prvom mieste! Slovensko na prvom mieste! Odrazu vidíme všade modro-žlté farby. Odkážme Hegerovi, Nadovi a Čaputovej, že farby našej slovenskej národnej zástavy sú biela, modrá, červená! Biela, modrá, červená! Biela, modrá, červená! Ďakujem! Vážené Slovenky, vážení Slováci, sme tu preto, lebo sme sa zišli, aby sme šírili mier do sveta. A ja sa vás chcem opýtať, dá sa zasielaním zbraní dosiahnuť vo svete mier? Chcem vám povedať jeden príbeh. Spojené štáty požiadali Poľsko, aby poslali MIGy na Ukrajinu. Čo urobili Poliaci? Neposlali ich. Poliaci poslali tieto, chceli poslať MIGy na americkú základňu a povedali Spojeným štátom.
Pošlite tie migy vy sami na tú Ukrajinu. Čo urobili Spojené štáty? Neposlali ich. Keď Zelenský požiadal o zatvorenie neba, čo povedalo na to? Nebudeme to robiť, lebo sa nechceme dať zatiahnuť do vojny. A čo sa stalo? Teraz sa hľadali dvaja hlupáci, idioti, ktorí to urobili. A je to Naďa Heger. Chcem sa vás opýtať ešte jednu vec. Východné krajiny, teda bývalé východné krajiny, ktoré mali S-300, má ich viac krajín. Chcem sa vás opýtať, je ešte nejaká iná krajina okrem Slovenska, ktorá poslala vlastnú S-300 na Ukrajinu? Nie! Spojené štáty chcú cudzími rukami chytať hada. A chcem sa vás opýtať, prečo to máme byť my Slováci? Nikto z nás to nechce. My chceme mier a ja nedovolím ani žiadny z našich kolegov, aby sme si tu nechali malovať terče na naše chrbty. Takže odošlime túto výzvu. My chceme mier. My chceme mier. My chceme mier. Ďakujem pekne a bojujme ďalej proti tejto hrôzovláde. Drahé Slovenky, Slováci, chcel by som vám zo srdca úprimne poďakovať, že ste sem všetci dnes prišli a poďakovať aj mene tých, ktorí sa dnes sem nemohli prísť s nami, prihovoriť k vám všetkým. Pán predseda Robert Fico jasne povedal, že ten odkaz odtiaľto musí zaznieť a musí zaznieť slovo mier pre celé územie Slovenska, pre celý svet. Ja by som chcel povedať, že odtiaľto by malo zaznieť z tohto pietného miesta, kde sú pochovaní vojaci Červenej armády, malo by zaznieť aj pre niektorých Slovákov, občanov a hlavne niektorých koaličných poslancov Národnej rady, že nás neoslobodila Američania, z neoslobodili, ale oslobodili nás Červená armáda. Na druhej strane musí odtiaľto odznieť aj to, že my všetci, ktorí sme tu, nesúhlasíme s tým, aby vláda Slovenskej republiky posielala akékoľvek zbrane na Ukrajinu. Sme jediná a prvá krajina na svete, ktorá v prepočte veľkosťou pomáha najviac. Iné krajiny takto nepomáhajú Ukrajine z hľadiska zbraní. Posielame S-300, Zuzany, všetko možné. Pomáhajme humanitárne, ale nie takýmto spôsobom. Keď si zoberieme, že ako krajina pomáhajú, na jednej strane Slovenská republika poslala neskutočné množstvo zbraní v hodnote možno, že 500 miliónov eur, ale na druhej strane sa hádajú o tom, ako pomôcť Slovákom so zvyšovaním cien potravín, energie, elektriky. Tam sa nevedia dohodnúť. Tam rátajú eurá a hovoria, že sa budú musieť zadlžiť. Ale poslať na Ukrajinu zbrane v hodnote 500 miliónov, odtiaľ to musí zaznieť, že s tým vôbec a vôbec nesúhlasíme. Drahé Slovenky a Slováci, pevne verím, že odtiaľto spoločne na konci, po prečítaní aj toho vyhlásenia, zaznie veľký odkaz. A odkaz, že chceme mier. Ďakujem pekne. Nikdy v histórii Slovenska žiadna vláda tak ľahkovážne nehazardovala a neohrozovala bezpečnosť svojich vlastných občanov. Teraz nehovorím len o odovzdaní S-300 a tak oslabení našej obrany schopnosti, ale hlavne o chybných krokoch v našej zahraničnej politike, ktoré ohrozujú našu ekonomickú bezpečnosť. Pýtam sa, v mene čoho? Morálnej nadradenosti? Nechcem byť zlý, ale morálka nemôže byť podmienená geografiou. Vojnu a vojnové zločiny treba odsúdiť vždy, nielen keď je vojna v susednom štáte a agresorom je Rusko. Politici, ktorí dnes kričia, ako treba Putina zničiť, sú tí istí, ktorí tlieskali Obamovi, keď dostal Nobelovú cenu za mier. A vôbec im nevadilo, že bol celých 8 rokov ako prezident vo vojne.
dronmi bombardoval 7 štátov a boli roky, keď 90% obeti tvorili nevinní civilisti. Ale tí asi neboli dostatočne blízko k nám. Viete, sankcie sa rozdávajú iba, keď napadnete krajinu v Európe. Prepačte, ale táto selektívna morálka sa mi ľudsky hnusí. Chcem povedať, že rešpektujem každý názor občana. Rozumiem, ak niekto cíti hnev a najradšej by Moskvu zbombardoval. Rovnako rozumiem ľuďom, ktorí dávajú zapravdu Putinovi a hovoria, áno, Ukrajinu treba denacifikovať. Ako občania si môžete dovoliť mať takéto emotívnejšie, kontroverznejšie, možno vyhranenejšie názory. Ale prepáčte, takéto názory nepatria do úst politikom, ktorí nemôžu v čase vojenského konfliktu sklznúť do detinských postojov, ľahkovážnych vyjadrení či sebadeštrukčného moralizovania. Úlohou politikov je zachovať si chladnú hlavu aj v čase vojny a mať na prvom mieste svoj národ a svoje záujmy a potreby. No keď počujem poslanca pána Osuského, asi viete, čo idem povedať. Ako hovorí, že našim radostným cieľom má byť ploché červené námestie, kde bude len ticho cvrlíkať stroncium 90. Alebo našu pani prezidentku, ktorá hovorí, že my všetci sme Ukrajinci. Tak ja nevidím politikov, ktorí majú na prvom mieste záujmy a bezpečnosť svojich občanov, ale aktivistov, ktorí nedorástli do svojich funkcií a v mene selektívnej morálky eskalujú medzinárodné napätie. Viete, mnohí sa pokúšajú ospravedlňovať slovenské dodávanie zbraní na Ukrajinu slovami, že aj našim partizánom predsa dodávalo Rusko zbrane. Áno, dodávali. Aký to bol konflikt? Ako sa volal? Druhá svetová vojna. My tu nechceme tretiu svetovú vojnu. My chceme mier. Preto chcem využiť toto miesto a vyzvať tak pani prezidentku, ako aj vládu, aby sa zdržali vyjadrovania a robenia rozhodnutí, ktoré eskalujú napätie medzinárodné a ohrozujú Slovensko. Pani Čaputová, pán Heger, vráťte sa myšlienkami, ale hlavne činmi na Slovensko a začnite sa už starať o Slovákov, pretože kam sa pozriem, cítim sklamanie, neistotu, frustráciu a hlavne hnev. Myslím to úprimne. Pomôžte Slovensku, alebo vám už za chvíľu nebude pomoci. Ďakujem pekne. Vážení priatelia, som občiansky aktivista a vediem občiansku petíciu za zrušenie vojenskej zmluvy z USA. Pýtam sa vás, chcete, aby na Slovensku bola americká armáda? Tak podpisujte našu petíciu. Chodíme z mesta do mesta a veríme, že nazbierame 350 tisíc podpisov a pani prezidentka nebude mať šancu. Bude musieť vypísať referendum a ukáže sa, že na tomto štáte je hlas občana hlasom rozhodujúcim. Pretože občan je vlastníkom tohto štátu. Vojna je to najhoršie, čo môže byť. Je to najhorší dialog medzi národmi. Vo vojne prvá umiera pravda. A preto my spájame Slovensko za mier. Podporte našu petíciu. Sme za mier. Ďakujem. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vážení občania Slovenskej republiky. Mám na vás ešte jednu veľkú prosbu. Po tom, čo si možno spoločne zaspievame jednu nádhernú slovenskú pieseň, bol by som veľmi rád, keby ste chvíľku zotrvali tu na tomto posvetnom mieste. Aby ste chvíľku zotrvali a porozmýšľali o tom, čo sa to pre Boha dialo v tých rokoch 1941 až 1945. O tom, ako tu vedľa seba ležia vojaci Červenej armády bez rozdielu národnosti. Ale aj o tom, že tí, ktorí tu ležia bok po boku, dnes proti sebe bojujú na Ukrajine. A prosím, posielajte toto posolstvo ďalej. Hovorte, keď sa odtiaľto vrátite,
domov svojim deťom. Aká to bola história? Na čo zabúdame? Ako je možné, že ignorujeme tieto tragické udalosti a potom sme takí ľahko vážni, ako to možno pred chvíľou povedal Erik Kaliňák. My sme sformulovali vyhlásenie z dnešného stretnutia, ktoré by sme chceli aj zaslať najvyšším predstaviteľom Európskej únie. Ak dovolíte, je to krátke, ja ho pred vami prečítam a pokiaľ budete s ním súhlasiť, tak to prosím vyjadrime spoločne potleskom, čo bude pre nás znamenať, že môžeme s týmto dokumentom pracovať aj ďalej. Vyhlásenie účastníkov mierového zhromaždenia na Slavíne Bratislava 10. apríla 2022. Niet symbolickejšieho miesta ako pamätník vojakom Červenej armády, obetiam oslobodzovania Slovenska, na ktorom by sme mohli vyjadriť túžbu po okamžitom ukončení vojnového konfliktu na Ukrajine. Na Slavíne bok po boku ležia aj ukrajinskí, aj ruskí vojaci. Dnes však stoja proti sebe v bratovražednom vojnovom konflikte. Vyjadrujeme znepokojenie, že lídri členských krajín Európskej únie hovoria viac o vojne ako o mieri. Ten, kto posiela na Ukrajinu ďalšie a ďalšie zbrane, si prirodzene želá len a len predlžovanie vojnového konfliktu a vyostrovanie napätia. Európska únia prejavuje veľkú slabosť, neschopnosť jasne formulovať základné východiská svojej zahraničnej politiky a je v závese zahranično-politických a vojenských záujmov Spojených štátov, ktoré nemožno v plnom rozsahu stotožňovať so záujmami európskymi. Účastníci dnešného pokojného mierového zhromaždenia na Slavíne vyzývajú najvyšších predstaviteľov Európskej únie a jej členských štátov, aby prevzali úlohu mierotvorcu. Európska únia ako celok má vnútornú kapacitu na to, aby dokázala v čo najkračom čase dosiahnuť okamžité zastavenie všetkých vojenských operácií na území Ukrajiny a dostala za rokovací stôl bojujúce strany. Účastníci dnešného stretnutia osobitne vyzývajú najvyšších ústavných činiteľov Slovenskej republiky, aby vyvinuli maximálne úsilie a iniciovali takéto konanie Európskej únie. Na teraz musíme spoločne vyjadriť ľútosť nad tým, že prezidentka Slovenskej republiky, predseda Národnej rady a predseda vlády Slovenskej republiky svojimi konkrétnymi činmi podporujú pokračovanie vojny a opúšťajú myšlienku suverénnej zahraničnej politiky Slovenska, ktorá stojí na mierových základoch. Vážení priatelia, nech odtadialto 10. apríla 2022 z posvetného Slavína letí do sveta posolstvo zdravého rozumu a mieru. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za vyjadrenie vašej podpory. Berieme to ako mandát, aby sme s týmto verejným dokumentom pracovali ďalej. Dovolte mi ešte po tom, ako zaznie pieseň, ktorú som avizoval, aby som veľmi neformálne, naozaj veľmi neformálne, ale z celého srdca v mene vás všetkých položil túto skromnú kytičku k tomuto významnému pamätníku obetí oslobodzovania Slovenska bez ohľadu na to, či to boli Rusi, Ukrajinci, Bielorusi alebo kdokoľvek iný. Títo ľudia si to zaslúžia a vy si rovnako zaslúžite našu úctu. Ďakujem, že ste prišli. Prosím, podporte nás aj v ďalších podujatiach. Ďakujem pekne. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sad v
plnom kvete je moja rodná zem. Čierne hory pyšno stoja, až sa nebies dotýkajú. A pod nimi šíre polia, kvetmi posiate, na zemi raj rozdávajú. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sad v plnom kvete je moja rodná zem. Tá jediná a nie iná pre nás má toľko krás. A preto verný chcem jej ostať po celý čas. A preto verný chcem jej ostať po celý čas.